Čapila. Jediný klip natočený zatiaľ, na Vrbovskej vrby jediný klip Čapila zabila, takže ideme na to. A tam ľudní rytieri, jak sú, je tam aj takú kuchyňu, tak tam je hviezda našeho klipu, tam riadka, tam si cápe po tej rici a zabíja toho komára na tom klipe. Takže Čapila zabila. Aby sme ukázali aj voľaké naše nástroje, Petor, hľadaj na čo tu stavujú, môže byť kohoráš na tej gitáre, krásne. Áno, taká stredoveká gitara, to ale není gitara, áno, to není gitara, ale teda vypadá to tak podobne. Dneska je gitary, Petor, zahraj na tom. Počujete tú nádheru? Všetky struny hrajú ten istý tón. A to je to K. Máme K, zátom to na gajdách, toto hrá tiež len K. Celý koncert to hrá len K. A o tom je stará muzika, preto je pekná. Takže ideme hádaj, na čo dostávajú na to, aby sa Adel, taká optimistická pesnička. Áno, si sa tu narodil, ty si mohol umriť ty. Rastislaveovú z prvého rodiska kráľa Madagaskaru Morica Berovského.
si pesničku, a druhý si povedzte, alebo práve príklad. Adamko, dobre, môžeme aj Adamka, aj Tanko to nevíde dneska, takže pre túto pesničku sa vždycky ospravedlňujem. Nemôžu byť všetky pesničky o láske a o robote. Tejto hovoríme, že to je tzv. Fekálna balada, je to o jednom Hrgovancovi, ktorý si zebral za manželku jednu telničánku, to je cesta, keď do sa ide. No ona bola furt hladná, potom furt jela, no a keď sa je, tak sa vlastne nie. Takže dávame fekálnu baladu, oženil sa Adam. Že už sa máme teda rozlúčiť pre prvý raz dneska, tak ešte poslednú zahráme, tak vyberte si keru. To? Predávala na ringu, to je prvý raz predávala na ringu, Mateola Kinači návrh. Jako? Slovensko jednu vládu, to potom večer, to ideme lajku styču. Dobre to je! Jeden Šuster, tu som chcel aj ja ináč, takže dva hlasy za Šustra, jeden hlas na predávala. Branislav ide ešte do Košic! Prepáčte, že vyrušujem cez túto krátku predstavočku, že keby ste mali notebook a chcete si xeroxovať túto fantastickú skupinu, môžete, budem snad tu. A keby sa náhodou niekto našiel aj taký, že si chce za tých symbolických 5 € kúpiť CD-čko tejto fantastickej hudobnej skupiny, tak stojím tu. Nech sa páči. Ako
ďakujeme pánovi bratovi, jednému z pilierov Vrbovských výkazov. Vrbovský výkaz je tiež kapela z Vrbového, teraz sú to Vrbovské. Takže jeden Šuster, jeden Švec. Krátka príhoda vždycky vyprávam, kedy si bola voľba prezidenta Slovenskej republiky, jeden kandidát sa volal Šuster, jeden kandidát sa volal Švec. Boli v tom páce, ale nakoniec to vyhral ten Nemec a ve Vrbove bola už dávno taká pesnička, ktorá sa volá jeden Šuster, jeden Švec. Program pokračuje, slnko svieti, bežme sa. Ďakujem.